Spoločnosti by mali kybernetickú bezpečnosť riešiť v podstate hneď od začiatku, ideálne od založenia firmy. Samozrejme, nie každá firma riešila kybernetickú bezpečnosť pri založení, takže si treba vždycky veľmi dobre uvedomiť, čo je to aktívum, tie kľúčové dáta, ktoré firma má, ktoré chce chrániť a vtedy vlastne začať implementovať či už nejaké postupy alebo akékoľvek ďalšie opatrenia, ktoré pomôžu chrániť vlastne aktíva tejto firmy. Kybernetická bezpečnosť pomáha vlastne celému biznisu, čiže je to ako keby veľmi dobrý a vhodný doplnok do každej spoločnosti, nakoľko vďaka kybernetickej bezpečnosti a teda správnej implementácii rôznych opatrení si môže firma jednak zabezpečiť, že jej aktíva budú v poriadku a v bezpečí a zároveň bude takisto aj dôveryhodnejším partnerom pre všetkých svojich zákazníkov. Čo sa týka nejakých čísel, tak ono je veľmi ťažké napríklad v nejakom privátnom sektore určiť, takéto veci. Nenašla som nejaké takéto case studies, ktoré by sa tomuto venovali, avšak môžeme si napríklad zobrať správu Národného bezpečnostného úradu za rok 2023, ktorý teda zhodnocoval vlastne, akým spôsobom spoločnosti alebo teda prevádzkovateľia základnej služby riešia kybernetickú bezpečnosť a tam teda vychádzajú tie štatistiky zhruba tak, že nejaké 2/3 práve prevádzkovateľov základnej služby, či už v privátnom alebo vo verejnom sektore sa tej kybernetickej bezpečnosti venujú, ale teda nemáme čísla iných spoločností, ktoré nepatria ako keby do tej skupiny prevádzkovateľov základnej služby. Každopádne kybernetickú bezpečnosť by mala riešiť každá firma bez ohľadu na to, či spadá alebo nespadá pod nejakú reguláciu, pretože naozaj je dôležité chrániť tie svoje aktíva, ktoré firma má. Najjednoduchšie to vieme ako keby vidieť na rôznych bezpečnostných incidentoch alebo incidentoch informačnej bezpečnosti, ktoré sa môžu spoločnosti stať v prípade, že kybernetickú bezpečnosť nejakým spôsobom zanedbáva alebo nejakým spôsobom sa jej nevenuje v dostatočnej miere. A opäť, keď si pomôžem práve správou z Národného bezpečnostného úradu, a keď sa budeme baviť napríklad o prevádzkovateľov základnej služby, napríklad za rok 2023, tam bolo hlásených okolo 1000 incidentov, z ktorých vlastne ako keby následne sa potom robili aj kontroly, ktoré vykonával teda MBU. A napríklad jednou z častí, ktoré boli vytýkané firmom, je práve neexistencia nejakého riadenia rizik, od ktorých môže vlastne firma ako keby začínať s tou implementáciou, uvedomiť si tie riziká, ktoré sú pre naše aktíva a následne vlastne implementovať opatrenia, aby sme tieto rizika zmitigovali. Hlavne ako keby pri prvotnom zadefinovaní stratégie, ako riešiť kybernetickú bezpečnosť pre spoločnosti, je dôležité, aby firmy naozaj dobre porozumeli kontextu tomu, v čom podnikajú. Naozaj si veľmi dobre určili tie aktíva, ktoré sú pre nich kritické, ktoré sú dôležité a ktoré treba chrániť a od toho sa ako keby odpichnúť. Potom môžu vlastne ďalej rozvíjať túto stratégiu podľa toho, či plánujú napríklad byť na globálnej úrovni, na lokálnej, podľa rôznych legislatív a regulácií, ktoré sa uplatňujú na danú spoločnosť a následne je fajn vlastne zadefinovať si zodpovednosti v rámci riadenia tej informačnej kybernetickej bezpečnosti, kde samozrejme by malo určite byť zvažované vlastne veľkosť firmy, aktíva, ktoré firma má, ale zároveň je veľmi dôležité ako keby prihliadať aj na segregáciu rolí, pretože nemôže mať jedna osoba na starosti úplne všetky veci, mal by byť zachovaný nejaký princíp štyroch očí a tak ďalej.